vyjadrenie názoru. Verím, že nie sme v tomto meste všetci už drbnutí na hlavu. Zopakujem, verím, že nie sme v tomto meste všetci drbnutí na hlavu. Čo sa stalo za posledných 20-25 rokov minimálne so Sekčovom je tragické. Je tragické nielen zo vzťahu k doprave, je tragické vo vzťahu k tomu, že Sekčov už dávno nie je Sekčovom, aký ho poznajú moji predchodcovia, či moji rodičia, ktorí tam dostali prvý byt, keď sa boli mladom manželia. Dajme ľuďom v tomto meste najskôr prácu a potom im stavajme obchody. Argument, že v tom obchode si nájdu 40, 50, 100 ľudí prácu ako upratovačka alebo predavačka, není pre mňa argumentom, lebo za minimálnu mzdu drieť 14, 16 hodín, to podľa mňa nie je bohviaká šanca a príležitosť ku zamestnaniu. Jediné, čo tými obchodmi dokážeme, je, že naserieme ľudí, ktorí uvidia pekné veci, len si ich bohužiaľ nebudú môcť kúpiť, lebo nebudú mať pravidelný príjem. A dva, to už úplne chceme tých ľudí našich z mesta, z toho nášho krásneho centra, tretieho najstaršieho, ktorý má 770 rokov, úplne vyhnať preč. Veď toto presne robíme. Zamyslíme sa všetci, ktorí sme tu, boli sme a možno aj budeme, či už ako poslanci, alebo vedenie úradu. Veď my naozaj systematicky vyháňame ľudí, korzujú nám po maxoch, po bludoch, po centrách obchodných, namiesto toho, aby sa s deťmi a kočiarmi prechádzali po hlavnej, aby v letných mesiacoch máj, júniu, august, keď sem prídem o druhej v nedeľu, počujem len ticho a sem tam zvon z kostolnej veže. Keď som v tom istom čase v nedeľu v Košiciach, mám pocit, že som úplne v inom štáte. Ale to není chyba ani Turčanovej, ani Haďariho, ani Dubkalu, ani Kánca. To je chyba, ktorá tu je 30 rokov takto nastavená. Vyháňame systematicky ľudí z mesta preč. Výstavné trhy, ktoré sú v Ľubovni, v centre, v Bardiove, v centre, my máme na 20 metroch štvorcových, kde sa tlačia ľudia ako sardinky. Vyhnali sme ich z centra? No, vyhnali sme ich. Ale veď my ich vieme dostať do mesta naspäť. Tak ako povedal Miro Benko, tak ako povedal pán Kahanec. O 2-3 roky Miro povedal, že nechce zabraniť investorovi, ja keby som mohol, sa dneska postavím, opášem sa okolo toho a žiadne hobby parky Sekčov, žiadne Eperie, Fóra, Arkadie a blúdy, ktoré si tu niekto pred nami navymýšľal. Boh vie, za akých podmienok a sľubov. A tieto našľapné miny, ktoré vy ste raz nazvali v médiách, sú teraz tu a nám tu vybuchujú pod nohami. A od 10 rokov sa na nás budú všetci Prešovčania, ktorí majú teraz 14, budú mať 24 pozerať to, čo za idioti to tu povolili. Ja sa s autom nepohnem, ja s kočiarom neprejdem, ja nemám kam ísť. To drbnutý na hlavu neberte osobne. Ja nechcem nikoho v tejto sále uraziť. Chcem vyvolať pocit sebareflexie a nejakej vnútorného konfliktu, že si bol len ten rudý, asi v dačom možno, nie vo všetko, ale v niečom asi pravdu fakt má. A posledná vec, ktorú chcem k tejto veci povedať. Keď sa dá niečo ešte zastaviť, pani Čutková, pani primátorka, pani poslanci počnú s Dubkalom končiac, aby som neurazil koho, lebo všetci sme tu seberovní v tejto sále. Nedovoľme, aby sa nám raz druhá generácia, ktorá po nás príde, nevysmievala, ale ktorá, že by nám vynadala všetkým. Čo sme zo Sekčova, a nielen Sekčova, čo sme z mesta Prešov urobili. Lebo preinvestovať 1-2-3 na stavbe, to je fajn, ale to je pre blavákov fajn. To není fajn pre nás. To není fajn pre našich ľudí. To je fajn pre investorov, pre megalomanov, ktorí nevedia, kde telové štúriť. Na východ, však tam budú robiť za stovku, jak sa hovorí. Čiže pri všetkej úcte a vážnosti tu verejne prehlasujem, že ako náhle bude možnosť do budúcna akúkoľvek takúto megalománskú stavbu, respektíve v mojom význame blúd, postaviť týmto ľuďom pod nosom, budem všetkými desiatimi chrániť to posledné voľné miesta, ktoré v tomto meste sú a hlavne ho budem chrániť preto, aby sa ľudia do miest vrátili. Nehovoriac o tom, aké sme nastavili podmienky terasám. Veď vy vidíte, čo sa robí každý rok s terasami v našom meste. Ja keď som bol vysokoškolák, bola terasa, ne terasa. To nejde o to, že máš kde vypiť pivo, zahrať na gitare, opiť sa, to tiež patrí k životu. Choďte sa pozrieť teraz, koľko podnikateľov otvorí terasu. Pri týchto podmienkach, ktoré sú v Prešove nastavené. No málo kto. A keď aj otvorí, tak nadáva hrom, že Ježiš Maria, to som ani radšej otvárať nemal. Prosím a žiadam vás, to sú naozaj maličké veci, z ktorých sa skladá celok a koncepcia nášho mesta a táto je tu bohužiaľ 20-30 rokov nastavená zle. Ja nie som ani optimista, nestávam si vzdušné zámky, že od zajtra sa to zmení. Určite nie. Ale vďaka možno takýmto vystúpeniam a vnútorným zamysleniam každého z nás môže dojsť stav, že mesto bude naspäť tým, ktorým sa hovorilo, že keď sa ide na korzo, tak sa ide na korzo. Do kaviarničky na korze, do kaviarničky na korze. A nielen ku pomníku položiť vence, nielen užiť si duševne omšu a potom sa vrátiť do Maxu alebo hoci kde na kávu. Ďakujem za pozornosť.